Tým študentov zo Strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave opäť mierí na medzinárodné preteky v úspornej jazde Shell Ecomarathon Europe 2022. 36. ročník súťaže sa koná po dvojročnej pandemickej prestávke a tento raz sa bude namiesto v Londýne jazdiť na juhu Francúzska. Na tlačovej konferencii škola predstavila nový tím študentov i celkom nové vozidlo na batériový pohon. Už 35 rokov, je to v podstate 36. ročník, ktorý Shell Ecomarathon funguje a rok od roka sú tie týmy, ktoré posielame a ktoré podporujeme, aby v Shell Ecomarathone pracovali, aby dokazovali svoje výsledky, ukazujú lepšie a lepšie technológie a dosahujú lepších výsledkov. Takže určite za nás ako za Shell veľká podpora, veľké nadšenie. Trnavský tím mladých stredoškolákov je tento rok jediným z celého Slovenska, ktorý sa vo Francúzsku postaví na štartovú čiaru. Dá sa to cieľavedomou prácou, teda že sústavne kolega hľadá nových študentov, s ktorými pracuje a takým spôsobom sa to podarilo dosiahnuť, že sme štvrtýkrát na medzinárodnej súťaži a tento rok ako jediný zo Slovenska. Áno, som na to veľmi hrdý. Kapitánkou tímu je dnes už skúsená účastníčka pretekov z Londýna, posledných pred pandémiou. Starší model auta, ktoré teraz odpočíva v minimúzeu, predviedla verejnosti na Trojičnom námestí. Pamätám si, to bol odchod pred Londýnom a to boli také chvíle, že som ešte len začínala, takže som mala stres, ale teraz som úplne nabudená, teším sa do Francúzska a určite verím, že sa umiestnime, čo najlepšie sa bude dať. Fú, akože ja som teraz prvák na tejto škole a zatiaľ, čo som odjazdil, možno tak dve jazdy, také poriadne a tak celkom sa rozumiem do tohoto auta. Ak sa chcete zorientovať aj vy, skúsime. Základy nám vysvetlí skúsený pedagóg a duša celého tímu. Pozeráme sa do priestoru hnacieho priestoru, kde sa nachádza riadiaca jednotka, ktorú vyrobili študenti ešte v roku 2017. Covidové prostredie nám nedovolilo postaviť novú. Riadiaca jednotka a elektromotor sú napájené akumulátorom litiovým 36 V 10 Ah. Elektromotor máme použitý z bicykla, je to typ BLDC, trojfázový jednosmerný, ktorý nám zaručuje pohon, zabezpečuje pohon kolesa reťazovým prevodom. Cieľom pretekov je skonštruovať také vozidlo, ktoré prejde čo najviac kilometrov na 1 liter paliva alebo 1 kWh. Inovácie aj vďaka šikovným študentom pokračujú závratným tempom a vidieť to už aj na našich cestách. Do Trnavy som prišiel vlastne autom, s elektrickým autom z Košíc a s priemernou spotrebou 18 kWh na 100 km. A ambíciou tohto tímu je zájsť na 1 kWh vyše 200 km. Čože je niekoľkonásobný akože proste náraz. Na svoju účasť v tíme Shell Ecomaratónu si s odstupom času zaspomínal aj jeden z bývalých študentov Strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave. Najťažšie je vlastne vydržať celý ten čas v podstate, nakoľko to vozidlo treba pripraviť na tú technickú skúšku a to si vyžaduje byť profesionál v tom, čo človek robí a následne v prípade, že sa to nepodarí, treba to okamžite rýchlo opraviť a v podstate to bolo pre nás aj najťažšie. To sme riešili prvé 4 dní, keď sme tam boli. Účasť na medzinárodnej súťaži prináša okrem organizačných starostí aj zvýšený záujem o štúdiu na tejto prestížnej škole. Toto môžem potvrdiť, aj tento rok sme mali 473 prihlásených a berieme 170 žiakov, takže aj takéto veci a naše prezentácie a úspechy nám tých študentov lákajú na školu. Kapitánka tímu je presvedčená, že dopraváci majú šancu prekonať vlastný rekord z pred dvoch rokov. 176 km na 1 kWh. Tak držíme palce.